schovávačku. Dominko sa už ide niekam schovať, takže počítame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, idem. A budeme takto dlhú dobu čakať. Máme ťa? Tak budeme takto dlho čakať. To je hrozné. A teraz, také krátke video. Počítaj, bež. Počítame, že? Keby sa porozumie to naše... Áno, prestane to robiť zvuk. A to si obrovský pústel to potom. A keď toto máš takto, keď to dáš do posledného, tak si to vypne svetlo. A keď to dáš takto, tak ako keby bola vypnutá, že? Vidíte ho? Tam je. Jak tam počíta ten malý chudák. A to ma v živote nenájdeme. Tam je v preliezačke. Vidíte ho? Tam je jeho mama. Je tam. Dobre, toto už... To mám v živote nenájdeme. Ježi, ja som to zabudla. Čilovať. Ja nie som bezmúdna. Čo robí s mojou kúzelnou paličkou? A to, že stojí sa to zistí. To už nepôjde naspäť, vidíš, to už nejde naspäť. Evadí. Chcete vidieť, už som tu veľmi dlho, ako môžete vidieť. To ma vôbec nevyšiel za ďalšej kudomovačku, takže ma môže... Čari mali fuk, nech vidím Peťu fuk. Že to bola tam nie? Áno, bo to ma hľadáš. Ani ma nevidela. Tak preto. Áno, lebo ty ma hľadáš, cez tú dievku, alebo cez to. A ja to tu poježijem do pár hodín. Dobre, poži, teraz pokračujem tou pačkou. Už beží. To je není pačka, to je gombík. Už beží. Áno, super, ukončíme video. Okay.